Vítajte, dnes sa ponoríme do jednej naozaj fascinujúcej myšlienky. Čo ak cesta k pokoju nevedie cez neustále vylepšovanie sa, ale cez zistenie, že sme vlastne už celí? Poďme sa na to pozrieť. Takže začníme týmto. Myseľ donekonečna vytvára nové problémy na riešenie. To je naozaj trefné však. Je to akoby naša myseľ bola nejaký stroj na problémy. A ten paradox je v tom, že keď žiadne reálne problémy nemá, tak si ich jednoducho vymyslí, len aby mala čo robiť. A presne toto nás drží v takomto neustálom pocite, že niečo nie je v poriadku. A to nás vedie presne sem, k tomu nekonečnému hľadaniu niečoho viac. Asi to všetci poznáme, ten taký vnútorný hlások, že niečo chýba. Že keby sme len vylepšili toto na sebe alebo zmenili tamto v našom živote, tak potom by sme konečne boli šťastní. Je to motor, ktorý nás žene dopredu, ale zároveň je to aj kotva, ktorá nám bráni byť spokojný tu a teraz. A tá analógia so starým domom je perfektná. Naozaj, žijeme svoje životy, ako by sme neustále renovovali nejakú starú barabizňu. Vždy je tu niečo, čo treba opraviť, niečo dosiahnuť, niečo upratať, kým si konečne dovolíme oddychnúť. Ale ten oddych ako si nikdy neprichádza však. Lebo len čo jednu vec dokončíme, myseľ už ukazuje prstom na ďalšiu prasklinu v stene. Dobre, tak poďme sa na to pozrieť hĺbšie. Odkiaľ sa ten pocit nespokojnosti vlastne berie? Podľa materiálov, z ktorých čerpame, celá táto vec, ten pocit nedostatku, to nie je realita. Je to skôr taká iluzorná hra, ktorú hrá naša myseľ. Je to príbeh, ktorý si myseľ rozpráva o tom, čo sa práve deje. A táto schéma to ukazuje úplne dokonale. Na jednej strane máme to, čo sa skutočne deje, surová, neutrálna realita. A na druhej strane je ten príbeh, ktorý o tom vytvorí myseľ. Tá pridá všetky tie nálepky, toto je zlé, toto nie je dosť dobré, toto by malo byť inak. V podstate premieta na čistú realitu vrstvu úsudkov, významov a samozrejme problémov. A čo urobíme, keď máme pocit, že nie sme dosť dobrí? No, logicky sa obrátime na sebarozvoj. Chceme sa predsa zlepšiť. Ale tu prichádza naozaj fascinujúci paradox. Práve táto snaha o zlepšenie sa môže stať len ďalšou, o niečo sofistikovanejšou páscou. Ďalšou hrou pre našu myseľ. A tento cyklus, ten je priam diabolský. Pozrime sa na to. Najprv si nájdeme nejakú novú chybu, potom na ňu aplikujeme nejakú techniku, ideme na terapiu, čokoľvek. Zažijeme chvíľkovú úľavu, pocit, že sme sa posunuli. A potom, bum, myseľ vygeneruje nový, často ešte jemnejší a zákernejší problém, na ktorom treba pracovať. Je to doslova ako bežecký pás. Neustále bežíme, makáme na sebe, ale nikdy nedobehneme do cieľa. A táto paska a netýka len nejakých povrchných vecí. Pozrite sa na to. Vedomé rodičovstvo, vedomé vzťahy. To sú predsa úžasné koncepty. Ale aj tie sa môžu premeniť na nový súbor pravidiel a očakávaní, ktoré musíme spĺňať. Namiesto oslobodenia nám dajú len ďalší ideál, ktorý treba naháňať. Ako sa tu píše, stáva sa z toho len nové vrece bludov, ktoré nás paradoxne ešte viac odpája od reality. No dobre, takže ak je všetko pasca, čo s tým? A tu sa dostávame k tomu kľúčovému bodu obratu. K akémusi hacku reality. K niečomu, čo celú túto hru obráti úplne na ruby. A ten vtip je v tom, že to nie je ďalšia vec, ktorú musíme urobiť. Je to presne naopak. Tu je tá otázka, ktorá všetko mení. Čo ak riešením je prestať sa snažiť čokoľvek vyriešiť? Znie to úplne proti všetkému, čo nás učili. Ale zamyslíme sa nad tým. Čo ak cesta von nevedie cez nájdenie správnej odpovede na problém, ale cez zistenie, že ten problém vlastne nikdy reálne neexistoval? A tento citát presne vysvetľuje, ako to funguje. Ako náhle povieš OK, je to tak, ako to je, čo má myseľ robiť? Nepustíš ju k tomu. Toto je ten kľúč. Myseľ totiž potrebuje náš odpor. Potrebuje, aby sme verili jej príbehu, že niečo nie je v poriadku. Ale v momente, keď my len povieme OK, fajn, je to takto, tak jej vezmeme všetku silu. Hra sa končí. Nemá sa čoho chytiť. A toto je dôležité pochopiť. Toto nie je nejaká pasívna rezignácia v štýle na všetko kašlem. Vôbec nie. Je to posun od toho neustáleho robenia, analyzovania, opravovania, plánovania k jednoduchému bytiu. K prítomnosti s tým, čo je. Je to presne ako keď počúvame skvelú hudbu. Neanalizujeme ju, nesnažíme sa ju opraviť. Jednoducho ju prežívame. A presne tak sa dá pristupovať aj k životu.
Dobre, a ako teda vyzerá život, keď sa táto hra na neustále snaženie skončí? Ako sa zmení prežívanie každodenných momentov? Poďme sa na to pozrieť. A výsledkom je toto. 100% plnosť v každom jednom okamihu. To neznamená, že je človek stále šťastný alebo v eufórii. To je ďalšia paska mysle. Znamená to, že život je 100% plný, nech sa deje čokoľvek. Prečo? Pretože už neexistuje filter, ktorý by hovoril, toto je dobrý moment a toto je zlý. Plnosť je v radosti, ale je aj v smutku. Je v nude, je vo vzrušení, je vo všetkom. Táto tabuľka to pekne zhrňuje. Posúvame sa od naháňania šťastných chvíľ k nachádzaniu bohatstva v úplne obyčajných momentoch. Od neustálej potreby zlepšovať sa k uvedomeniu, že už sme dosť. Od frustrácie z okolností k pokoju, a to dokonca aj na policajnej stanici, ako sa spomína v Zdroji. Pretože ak neexistuje myšlienka, že by sme mali byť niekde inde, tak aj čakanie na polícii je jednoducho plnohodnotný zážitok. A toto sa sebou prináša naozaj prekvapivé výsledky, obrovskú slobodu. Zrazu konflikty nie sú osobné útoky, ale len nejaké vzorce, ktoré sa odohrávajú. Zmizne tá zúfalá potreba, aby sa ostatní zmenili, aby sme my konečne mohli mať pokoj. Rozpustí sa ten neustály tlak na výkon. A človek prestane brať seba aj ostatných tak smrteľne vážne. Reakcie a emócie sa stále dejú samozrejme, ale už za nimi nie je ten ťažký náklad osobnej viny alebo obviňovania. Takže na záver tu nechajme rezonovať túto otázku. Čo ak tá plnosť, ktorú neustále hľadáme niekde v budúcnosti, je už teraz tu? Čo by sa zmenilo, ak by sa to nekonečné hľadanie skončilo? Nie preto, že by sme konečne našli svätý grál, ale preto, lebo by sme si uvedomili, že sme na ňom celý čas sedeli.